si budeme tam neželať, aby sme sa týmto lietadlom o týždeň alebo o mesiac odviezli na dovolenku napríklad do Grécka. Pokiaľ nám niekto z vás zaplatí, dámy a páni, veľmi radi to príjmeme, volajte na číslo 099999, volajte hneď. Dámy a páni, Janka Spíkerová, nechybala ti tam náhodou Adriana na tom Boeingu? No, mne tam Adriana veľmi nechýbala, pretože skôr si myslím, že tam chýbala tebe. No, v každom prípade tam nechýbal pilot, to znamená, dámy a páni, veliteľ tejto osádky je kapitán Dedič. Tomu sa vráti to lietadlo. Urobí otočku a vráti sa. Možno ste si všimli, že na konci lietadiel tohto boli tzv. Pinklety. Sú to dohora ohnuté a dozadu skosené nástavce koncových obvlnkov krídla, ktoré znižujú indukovaný odpor a vďaka tomu dochádza k úspore až 4% paliva pri letoch dlhších ako 1850 km. Ja sa ešte vrátim tomu pilotovi. Dáme pani taká pikoška, viete ako vyzerá ideálna posádka lietadla? No je to pilot a pes. A viete prečo? Pilot je tam na to, aby krmil psa a pes na to, aby uhryzol pilota vždy, ak sa bude chcieť v kabine čohokoľvek dotknúť. Zasmejte sa, prosím. Zasmejte sa, my veríme, že je posádka Boeing 737, ktorá nám preletela ponad naše letisko, žiadna cesta na svojej palube nepotrebuje. O starostlivosť cestujúcich alebo či pasažierov sa stávajú palubné sprievodkyne, dámy a páni. Týmito palubnými sprievodkyňami disponujú aj lietadla ozbrojených síl Slovenskej republiky, ktorými sú AN-26, AN-24 a L-410. Takže na severnej strane Piešťanského letiska na krásnom nebi s bielými obláčikmi máte možnosť sledovať lietadlo z leteckej spoločnosti Sky Europe, ktoré opäť vykoná prelet nad našim letiskom a odletí z nášho letiska a dúfam, že pri tom záverečnom prelete ho odmeníte popleskom. Spomínali, najnovším typom Boeing 737 je lietadlo Boeing 737-800, ktoré má na krídlach winglety, ktoré znižujú spotrebu paliva i hlučnosť lietadla. Je to ideálny stroj pre nasadenie na čartrové linky. Toto lietadlo a ďalšie nové typy v rade 737, tzv. Next Generation, sú postavené s využitím najmodernejších konštrukčných metód. Majú úplne novú a modernizovanú avioniku s displejmi na báze tekutých kryštálov v pilotných kabínach. Ak to vyzerá, že na Boeingu odletel, z tajných európskych Pentagonu sme sa dozvedeli, že sa nám ešte vráti. Pokiaľ stojíte čelne ku dráhe PPD, pozrite sa po vašej pravej ruke, to znamená zo severnej strany, opäť vidíme 3 svetelka. Áno, to je ten avizovaný druhý prelet zo severného smeru. Budete mať opäť možnosť vidieť lietadlo Boeing 737 v preletovej konfigurácii. Bude akurát nad nami. severného smeru nám opäť prilietával lietadlo spoločnosti Sky Europe Boeing 737, ktoré k nám priletelo z letiska vo Viedni. Po